Čaute. Dneska 25. predstavila Bambulabka tú spomínanú novú tlačiareň Bambulab H2D a priniesli kopu zaujímavých vecí s touto tlačiarňou. Ono to už nie je len ako keby tlačiareň, ale možno aj tým označením je to niečo skôr ako keby nástroj na multivýrobu alebo tak, no však to ukážem hneď. Takže je to all-in-one nástroj. A to znamená, že tam je 3D tlač, laserové gravirovanie alebo rezanie a potom tu dali digital cutting alebo plotting, hej, to je rezanie vlastne tým nožikom kvázi ako keby nálepky. Ak som to správne pochopil, malo by to byť ono. Samozrejme je o mnoho presnejšia tá tlačiareň. Má aj duálnu trysku a tu píšu teda, že sú tam nejaké kamery, senzory navyše, ktoré vraj majú teda aj nejaký ten AI. No a je tu aj Next Gen Filament Management, takže nové AMS-ko a tu na tejto strane je AMS HT a čož by malo byť AMS-ko pre jednu špúlku a vlastne tam sa ten filament aj suší. Je tu toho veľa teda čo ukazujú, ja to len prebehnem tuto dole. Tu je vlastne písaný, že to má aj laser 10 alebo 40 W. Potom tu je ten digital cutting, že napríklad tu je nejaká koža vyrezaná. Ďalšia zaujímavosť je kreslenie perom. Pravdepodobne je tam nejaký nastavec teda na nejakú fixku alebo pero a potom už asi sa to len vykreslí v Bambu Studiu a môže to fičať. Takéto modifikácie sú inak aj na enderoch a tak ďalej. Tu je ukázaný ten laser, teda sú tam dve hlavice, jedna silnejšia 10 W, druhá 40 W. V tej hlave je nejaký air assist, ktorý smeruje prúd vzduchu tak, aby ten laser alebo ten rez bol precíznejší alebo presnejší. A vlastne na tomto obrázku je zobrazený objekt, ktorý, no nie je to placka, je to 3D objekt, ktorý si tá tlačiareň zmerá si pomocou tých kamier a to gravirovanie je tým pádom schopné aj na nejaký zakrivený objekt. Ďalšia vec je tu možnosť aj rotačného nejakého valca. Ďalej sú to teda sklá, ktoré by mali byť laser safety, takže ochrana očí a taktiež odvod vzduchu z toho gravirovania, pretože tam vzniká dym. Tu je teda vidieť ten nožík, ako vyrezáva, vypadá to teda ako nejaké nálepky. Ďalej tu hovoria o samozrejme full auto calibration, takže sa celá tlačereň skalibruje automaticky a taktiež si naskenuje cez QR kód materiál a pre daný materiál použije to najlepšie nastavenie. Ako to bude fungovať, to neviem. Pravdepodobne to bude len na Bambulab filamenty fungovať. Ďalej poukazujú na ultra jemné pohybovanie, nejakých 50 mikrometrov. Absolútne netuším, aké sú tieto hodnoty, ale hovoria, že je to samozrejme lepšie ako predchádzajúce verzie. Je to teda nejaká kalibračná podložka, ktorá sa tam vloží a kamerou si zosníma všetky body a posunie ten krok toho motora tak, aby to sedelo presne s tou podložkou. Aspoň takto vypadá teda. No, avšak čo som videl už nejaké ukážky a videá z tých tlačí, tak mi to prišlo ako úplne bežná tlačiareň. Možno treba vytlačiť nejaké tolerančné testy, že tam to bude asi možno excelovať. Však to sa ešte uvidí. Tu je obrázok teda na ľavej strane je H2D Dual Nozzle a na pravej sú iné asi konkurenčné tlačiarne, kde tu je vidieť, že keď sa menia tie trysky, tak vznikajú tu nejaké viditeľné prechody. Na ľavej strane Bambulabka to zvláda podstatne lepšie. A tu je vlastne obrázok toho extrudera a ako sa vymieňajú tie trysky. Je tu teda nejaký ozubený pohon alebo proste kolečko, ktoré má nejaký hriadel, kde je nejaká vyosená časť. Neviem, ako sa to volá. Vôbec. Je to jedno. A keď sa to pootočí, tak sa vymení
tá tryska, to sa dá aj takto ukázať. Je tu potom aj nejaký kryt pod tou tryskou. Hej, tak sa prehodí, takže aby to asi neslintalo. Na tomto videu je ukážka, ako sa čistí, prípadne možno len kalibruje tryska. Je to nejaká nová technológia výrivých prúdov, ktoré pravdepodobne nejakým spôsobom snímajú, že či je tá tryska čistá, alebo či tam je ešte kúsok filamentu a potom sa ešte možno očistí. Či sa čistí zrovna tu, alebo je toto len to snímanie, neviem. Vypadá to, že tam je aj kamera, ktorá je na tryske, ktorá sníma teda trysku. A teda, ak sa niečo deje, tak ten AI systém vyhodnotí, že by mala sa stopnúť alebo pauznúť tlač. Tu poukazujú teda na kameru, ktorá je niekde v rohu tlačiarni, čož poznáme z napríklad X1, kde tiež je nejaký ten AI-kový systém, ktorý by mal detekovať špagety a podobne, avšak toto poukazuje na to, že pred tlačou skontroluje pravdepodobne aj trysku, aj aká je podložka, ale že či náhodou niečo nie je na tej podložke, či tam nie je niečo zabudnuté. Potom tu ukazujú nejakú vlastnú PMSM servo architektúru. Do tohto sa akože vôbec nerozumiem, ale je to nejaký motor. Krúti sa to. Hneď pod tým je ukážka 15 senzorov na filamentovej dráhe, čiže z AMS až po trysku. Veľa možností, ktoré kontrolujú ten systém toho filamentu alebo dráhu filamentu. No a tu je vidieť vlastne veľkosť tlačovej plochy. X1 je 256 na 256 na 256 a dual nozzle je 300 na 320 na 325 a single nozzle je trošku väčšia. Maximálna je 350. A tá veľkosť tej plochy sa vlastne mení aj v závislosti od toho, aká je tam tá hlavica, že či je tam laser alebo tryska. No každopádne dual nozzle je menšie z toho dôvodu, že pravá tryska nedokáže tlačiť úplne na ľavej strane alebo kraji podložky a to samé platí aj s ľavou tryskou na pravej strane podložky. Píšu tu o tom, že ten hot end je 350 stupňov a 65 stupňov je vyhrievaná komora. Taktiež tá tlačiareň podporuje nejaké high flow hot endy, čož by malo byť až 600 mm za sekundu. Samozrejmosťou je taktiež aj extruder, ktorý je vyrobený z kalenej oceli, takže to podporuje materiály, ktoré sú napríklad abrazívne. Ukazujú tu, že je tu full metal frame, takže celokovová konštrukcia. Potom je tu hot end, ako poznáme z Bambu Lab A1, čo som čítal, že princíp je podobný, že jedným klipom sa to odistí, vymení tryska, nemusí sa nič šrobovať, ale není to pravdepodobne kompatibilné s A1. Tu ukazuje vlastne tú ochranu proti tomu laseru. Tu je emergency stop, takže núdzové tlačítko. Tu je napríklad aj flame sensor, takže senzory ohňa, že až tam začne horieť, tak tie senzory to zachytia. Je tu aj nejaký bzučiak, takže možno bude mať nejaký reproduktor, ktorým vlastne zahlási, že je tam nejaký problém. Ďalej je tu nejaký automatický systém na hasenie. Píšu tu teda, že je to CO2 systém, ale pravdepodobne za doplatok to bude. Potom je tu aj adaptívny airflow, takže prúdenie vzduchu. Mal by to byť systém, ktorý si automaticky rozdeľuje prúdenie vzduchu. Sú tam nejaké 3 klapky, ktoré sa automaticky prepínajú a podľa potreby, či sa tlačí alebo gravíruje alebo reže ďalej. Ďalej sú tu tie AMS-ka teda nové.
AMS 2 Pro a AMS HT. V týchto AMS-kách nových je nejaký elektromagnetický vzduchový ventil, takže vlastne automaticky odvzdušní ten priestor, aby tam ten vlhký vzduch nebol a znova ten filament nenasal vlhkosť. Taktiež to má nejaké automatické otáčanie, keď sa filament suší. No a potom už len klasika, čip na špúke filamentu, ktorý AMS detekuje a vlastne tým určí všetky parametre toho filamentu. Ďalej zmenili aj prístup k týmto trubičkám toho AMS, na čo sa veľa ľudí sťažovalo, a tí, čo máte AMS, viete určite, že keď sa vám tam zasekne niekde filament, musí to rozoberať celé. Napríklad Creality to má vyriešené tak, že z druhej strany sú vidieť pekne tieto trubičky. Teraz to sem pridali, že není to z druhej strany zo spodu, ale v strede AMS tu je jedna cievka, tu je druhá cievka, takže keď sa vyberú cievky pod nimi je vidieť vlastne tie hadičky, dajú sa odpojiť a vlastne vybrať zlomený filament alebo niečo iné, hej, takže diagnostika problému je o mnoho jednoduchšia. Ďalej tu spravili tento vstup toho filamentu do toho AMS alebo na tie motory, nejaké keramiky ho spravili a malo by byť teda odolnejšie voči poškodeniu alebo zodratiu, lebo taktiež keď je veľa výmen filamentu a máte AMS rok napríklad, tak viete, že sa túto dere ten plastový vstup, čiže to je asi dobrá novinka. Prvá hlavica je teda laser, druhá tlač, tretia je rezanie a štvrtá je nejaká fixka alebo pero. Tak som zvedavý aj na to Bamboo Studio, či tam bude nejaká aktualizácia aj napríklad na tieto pera alebo na to kreslenie, pretože to je vec, ktorá sa dá podľa mňa vytlačiť držiak na pero aj na klasickú bamboo labku hociakú, a viac menej si myslím, že tam ide o ten softverové riešenie, než o hardverové. No a to je z tej prezentácie teda všetko. Určite si pozrite stránku Bamboo Lab, pozrite si video, čo všetko sa s tým dá vytvoriť. Taktiež na YouTube sú už videá od nejakých zahraničných tvorcov. Taký známy YouTube kanál na 3 tlačiarne je CNC Kitchen. Ten už tu má pred 4 hodinami teda pridal video o tom, ako tá Bamboo Labka tlačí, ako vyzerá a tak ďalej. Má tu aj tie AMS-ka, čiže kúknite. A dík za zliadnutie, ja si idem dať večeru. Čus.